Život a dobrodružstvá Santa Clausa, 5. časť, Klausova prvá cesta s jeleňmi. Pre Klausa nastalo obdobie pokoja a radosti, keď rozdával deťom hračky. No čas plynul, prišla zima a napadlo veľa snehu. Vrece s hračkami bolo ťažké a cesta k deťom dlhá. Aj keď bol Klaus silný a odhodlaný, začal premýšľať. Ako môžem všetkým deťom priniesť hračky rýchlo a včas, aj v takom hlbokom snehu? Ako tak sedel pri okne a pozoroval padajúce snehové vločky, uvidel 2 jelene, ktoré poznal z lesa, ako kráčajú smerom k jeho domu. Klausa prekvapilo, že kráčali po snehu tak ľahko, ako by to bol pevný povrch. Keď sa jelene priblížili, Klaus otvoril dvere a zavolal na nich. Dobré ráno, Flossie. Dobré ráno, Glossie. Povedzte mi, ako je to možné, že tak ľahko kráčate po snehu? Je tvrdý a zamrznutý, odpovedala Flossie. Jeho povrch je pevný ako ľad, povedal Glossie. Možno by ste mi mohli pomôcť odniesť vak plný hračiek k deťom, zamyslene povedal Klaus. Alebo by ste ma mohli vziať na chrbát, dodal s tichou nádejou. Flossie však rozhodne pokrútila hlavou. Ach nie, naše chrbty nie sú dosť silné, aby uniesli tvoju váhu. Keby si však mal sánky a mohol nás do nich zapriahnuť, bez námahy by sme ťa potiahli aj s celým vakom hračiek. Urobím sánky, zvolal Klaus. Súhlasíte, že ma potiahnete, ak ich urobím? No, odpovedala Flossie. Najprv musíme ísť požiadať knúkov, našich strážcov o dovolenie. Ak budú súhlasiť a ty urobíš sánky a postroj, radi ti pomôžeme. Flossie a Glossie už dávno túžili vidieť svet a tak s radosťou prebehli po zamrznutom snehu, aby sa spýtali knúkov, či môžu s Klausom cestovať. Medzitým Klaus začal stavať sánky z dreva. Keďže boli veľmi jednoduché, podarilo sa mu ich vyrobiť rýchlo. Flossie a Glossie sa čoskoro vrátili z lesa s povolením od knúkov cestovať s Klausom. Pod podmienkou, že sa do burzy vrátia do svitania nasledujúceho rána. To nie je veľa času, povedala Flossie. Ale ak vyrazíme ešte dnes večer, môžeme počas noci prejsť veľa míľ. Klaus sa rýchlo pustil do príprav. Zapriahol jelene k sánkam, na sánky položil stoličku ako sedadlo a naplnil vak svojimi najkrajšími hračkami. Sadol si na stoličku, položil vak hračiek k nohám a uchopil opraty. Všetko pripravené, hurá, ideme, zvolal. A o chvíľu už sánky leteli po zamrznutom snehu. Klaus bol prekvapený rýchlosťou, akou prešli celú dolinu a klzali sa po širokej pláni za ňou. Mesiac jasne svietil a osvetľoval im cestu. Klaus rýchlo zistil, že cestovať v noci je rovnako príjemné ako cez deň. Jeleňom sa cestovanie v noci páčilo ešte viac. Chceli síce vidieť kus sveta, ale báli sa stretnúť s ľuďmi. Teraz však všetci obyvatelia dedín spali a nemohli ich vidieť. Leteli po kopcoch cez doliny, až prišli do dediny a tu zastavili. Obávam sa, priatelia, že naša cesta bola márna, povedal Klaus. A budem musieť odniesť hračky späť domov. Čo sa deje? Spýtala sa Flossie.
Dvere sú zamknuté, odpovedal Klaus. A nemôžem vojsť dnu. Glosy sa rozhliadol po domoch. Prečo nevlezieš dolu tým komínom? Navrhol Glosy. Klaus sa pozrel. Bolo by to jednoduché, keby som bol hore na streche, povedal. Tak sa drž a my ťa tam dostaneme, povedali jelene a jedným skokom sa dostali na strechu a pristáli vedľa veľkého komína. Výborne, zvolal Klaus potešený. Hodil si vak hračiek cez rameno a vošiel do komína. Pomaly sa posúval dole, až kým nedošiel ku krbu. Nechal tu hračky pre deti, znovu vyšiel komínom a sadol si na sánky. Potom, čo Klaus navštívil všetky komíny v dedine a každému spiacemu dieťaťu nechal hračku, obrátil Flossie a Glossie smerom domov. Po chvíli sa Flossie spýtala. Čo je to za sivý pás na oblohe? To je prichádzajúci úsvit, odpovedal Klaus. O nie, zvolal Glossie. Takže sa do rána domov nedostaneme a knúkovia nás potrestajú a nikdy nám nedovolia ísť znova. Musíme sa ponáhľať, odvetila Flossie. Drž sa pevne, Klaus. Klaus sa pevne chytil a o chvíľu leteli po snehu rýchlo ako vietor. Knúkovia boli prísni páni a museli byť poslúchaní za každú cenu. A sivý pás na oblohe sa každým momentom rozjasňoval. Nakoniec sa sánky náhle zastavili len pár krokov od Klausovho domu, až prekvapený Klaus padol zo sedadla rovno do snehu. Keď sa postavil, počul jelene volať. Rýchlo, Klaus, rýchlo! Odstrihni náš postroj! Klaus rýchlo prerezal povrazy. Na východe sa už rozvidnievalo, keď Flossie a Glossie práve mizli v lese. Nasledujúce ráno po prvej ceste Klausa s jeho jeleňmi bežali deti k rodičom s nádhernými hračkami, ktoré našli a pýtali sa, odkiaľ prišli. Na túto otázku existovala len jedna odpoveď. To musel byť dobrý Klaus, lebo jeho hračky sú jediné na celom svete. Ale ako sa dostali dnu? Pýtali sa deti. Otcovia len krútili hlavami, pretože sami nevedeli, ako sa Klaus dostal do ich domovov. Ale matky, sledujúc šťastné tváre svojich detí, šepkali, že dobrý Klaus nie je obyčajný človek, ale určite svetec, ktorý nemá potrebu otvárať dvere, ak sa mu zachce vstúpiť do ich domovov. A tak sa náš Klaus stal Santa Clausom. Pretože každý človek môže svojimi dobrými skutkami získať miesto svetca v srdciach ľudí. Čo myslíte, kamaráti? Stihli sa Flossie a Glossie vrátiť do lesa Burzy na čas, ako im prísni knúkovia prikázali? Alebo predsa len chvíľočku meškali a čaká ich za to trest? Odpoveď na túto otázku vám prezradím v ďalšej časti príbehu o živote a dobrodružstvách Santa Clausa. Nenechajte si ju ujsť, pretože nás čaká napätie, odvaha a nové dobrodružstvo. Lúči sa s vami vaša panda Milí.